Myslím si, že nám v životu stačí rastlínna strava. Telo sa dokáže prispôsobiť na všetko. Je to tá najdokonalejšia technológia, ako si vieme predstaviť. Neviem, či je to pravda, ale ja to tak cítim. Vyživovať telo sa dá aj inak ako len hrubohmotnou stravou. Môžeš sa vyživovať, aj sa každý vyživuje v určitej časti, niekto viac, niekto menej, jemnohmotnou energiou, elektromagnetickou energiou Zeme, svetlom zo Slnka a Mesiaca, energiou z vesmíru, zo všetkých planét a hviezd, pomocou zraku svetlo, sluchu hudba, čuchu vône, chuť ochutnávať a matu dotykom prijímať energiu, šiestým zmyslom, pocitmi a dýchaním. Jedlo je závislosť, rovnako ako alkohol a tak ďalej. Nesmieš prestať jesť, ale živiť sa jemnou energiou, dýchom, pocitom, úsmevom na miesto jedla. Keď prestaneš jesť, zlepšia sa ti všetky zmysly, zrak, sluch, čuch, chuť, hmat, preto lebo začneš príjmať energiu skrze nich. Smrť nie je koniec, je to nový začiatok. Keď prídeš o hrubohmotné telo, dostaneš nové. Buď rovnaké, keď si nepochopil, čo si sa mal naučiť v tomto živote, alebo dokonalejšie, jemnohmotnejšie, keď si sa naučil, čo si sa mal naučiť v tomto živote. Nič nezomiera, všetko sa len transformuje. Keď človek žije v láske, radosti, ide jeho energia po opustení tela o stupeň vyššie, do lepšieho sveta, a keď žije v strachu a nenávisti, ide o stupeň nižšie do horšieho sveta. Keď zomrieš, opustíš svoje telo, dostaneš sa do neba, kde na teba budú čakať tvoji predkovia a priatelia, ktorí zomreli, opustili svoje telo počas tvojho života, s ktorými sa spolu objímete a zasmiete sa, keď si uvedomíte, že všetky tvoje pozemské starosti zmizli. Naše telo je len zhmotnená naša energia pomocou DNA. Každý človek si vytvára svoje jedinečné DNA, aby si vytvoril čo najdokonalejšie telo pre seba. Zbav sa všetkých strachov a budeš slobodný. Keď chceš prijímať yingovú energiu, čo je aj pevná strava, ktorá ti doplná energiu do hrubohmotného tela, musíš byť vo vertikálnej polohe, čiže stáť a byť uzemnený, lebo v horizontálnej polohe, čiže keď ležíš, nie si uzemnený, môžeš prijímať len yangovú energiu zo Slnka a celého vesmíru, ktorá ti doplná energiu do jemnohmotného tela, čiže duše. Takže keď si hladný, len sa postav, začni sa prechádzať alebo cvičiť a hneď načerpáš energiu, pretože najlepšie a najvyrovnanejšie načerpáš energiu spojením týchto dvoch energií, ale nesmieš mať strach, že to nefunguje, lebo strach blokuje prijímanie týchto energií. Preto tomu musíš veriť a nebáť sa, že to nefunguje. Hmyz, napríklad mucha, ktorá ťa otravuje, je ako šteniatko alebo malé dieťa, ktoré sa chce hrať. Preto nesmieš nič zabíjať ani muchu. Vojny vznikajú len z chamtivosti alebo strachu, že ti chce ten druhý ublížiť, tak zaútočíš prvý. Pre ukončenie konfliktu vojny medzi dvomi ľuďmi alebo štátmi je treba, aby jedna strana ustúpila, ponížila sa a obetovala svoju energiu, vlastníctvo a ukázala druhej strane, že už nechce bojovať a je ochotná kvôli tomu sa niečoho vzdať. A je dosť možné, že keď druhá strana uvidí tento šľachetný krok, mu to dojme a prestane to chcieť. A vojna, konflikt, boj sa môžu ukončiť a zavládne láska a nie zlo, čiže strach. Pretože všetko zlo vzniká len zo strachu a nedostatku lásky. Každý si zaslúži druhú šancu, aj ten najhorší človek na svete, aby začal žiť v láske a nie zlu, čiže strachu, pretože odpustenie je tá najkrajšia, najlepšia a najliečivejšia vec na svete. Každý, kto koná zlo zo strachu, si to neuvedomuje, pretože strach nás paralizuje a ovláda a neuvedomujeme si, že konáme zlo. Preto si každý zaslúži druhú šancu, aby si to mohol uvedomiť.